Dobre, ja vás teda vítam, milí študenti, na besede na dnešnej besede v Hornonitrianskej knižnici. Verím, že vás beseda zaujme, že si z nej niečo odnesiete, že sa dozviete niečo nové. Kľudne, až budete mať potom otázky, tak sa nebojte pýtať. Je to pre vás, takže ja na úvod položím nejakých mojich zopár otázok, takže kľudne si zatiaľ niečo premyslíte, nemusíte sa hanbiť. A privítajte teda veľkým potleskom nášho dnešného hostia, lekára Borisa Bajera. Dobre, takže ja by som začala tým, že študenti vás určite teda poznajú ako lekára, nejakého znalca zo sveta výživy, dúfam, že aj ako autora kníh. To sú vystavené, až by ste nevedeli, a aj aktívneho človeka na sociálnych sieťach. Skúsite nám to nejako tak celkovo zhrnúť, predstaviť sa možno tak, ako vás decká ešte nepoznajú? No, ja som teda študoval všeobecné lekárstvo na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Vy ste aké ročníky? Druhý. Ale kedy ste sa narodili? 2006. 7. 6. 4. Tak to je cca vtedy, keď som začal študovať na vysokej škole a ja som potom nejakým spôsobom moc nesedel do tej klinickej medicíny, že sa mi nepáčilo to, ako to nejakým spôsobom funguje, že sa tí pacienti ako keby zaplatávajú často a také ako keby najviac, čo mi otvorilo oči, bolo stážovanie na geriatrii. Vy ste zdravotníci čoho? Praktické sestry. Vynikajúco. No. Čiže asi už praxujete, že? Nie. Ešte nie. Tak som zvedavý, že čo poviete na to budúci rok. Každopádne mne sa to tam úplne nepozdávalo, lebo často tam boli pacienti, ktorí umierali a nemuseli vôbec umierať. Čiže ja som potom počas školy som brigadoval vo fitkách rôznych, ako fitness tréner, a ja som skončil školu a úplne som si myslel, že končím s medicínou. Čiže na rok som išiel úplne mimo medicíny. A potom som našiel tému, že vplyv dietoterapie a fyzickej aktivity na kardiometabolické rizikové faktory, čiže v jednoduchosti ako vplýva výživa a pohyb na zdravie človeka. A bolo to na Slovenskej akadémii vied, tiež v Bratislave, na experimentálnej endokrinológii, čo je ako keby také pracovisko, kde sa robí výskum, veda, pedagogika, čiže som učil medikov a popri tom my sme vlastne, naši pacienti prišli do ambulancie, my sme im merali všelijaké rôzne veci, ktoré možno teraz nemusíme do hĺbky pýtať, ale tak sme chceli zistiť, že či sú zdraví a ako sú zdraví. Potom sme ich nastavili na 2 mesiace na nejakú dietu, či nejakú výživu, fyzickú aktivitu a teda. A my sme zistili, že to dokáže fungovať lepšie ako lieky, alebo aspoň takisto ako lieky. Čiže odvtedy prešlo cca 10 rokov, kedy som nastúpil na to PhD a skončil som v 2020. A vyšli rôzne štúdie, ktoré zistujú, že proste to je cesta. Že radšej predchádzať chorobám, životosprávou, eventuálne nejakými liekmi, keď ich potrebujeme, a až potom riešiť nejaké také, že zhoršuje sa mi tlak, tak čo, mám si vypýtať ďalší liek od lekára, alebo si vypýtať dvojitú dávku od lekára. Že to proste nie je cesta liečenia chorôb, a preto som sa aj rozhodol napísať vlastne moje knižky, hlavne prvú knižku Medicína výživy 1. Tá je pomerne dosť teoretická, čiže keď by ste sa rozhodli čítať, ja niekedy hovorím, že začať od 2, lebo tam sú také, že praktické veci do kuchyne a recepty. Tá jednotka je tam pomerne dosť do hĺbky prebratý metabolizmus, to ako výživa ovplyvňuje telo, z čoho je zložená výživa. A tá tretia knižka vyšla vlastne na taký dopyt našich klientov, nenazveme ich pacienti, lebo sú to mladí ľudia často, ktorí chcú mať deti a nevedia mať deti. A
a chceli sme im týmto pomôcť, takže sme napísali knižku, pomohlo mi tam 10 lekárov napísať knižku o protokole prirodzenej plodnosti, čiže ako môžeme životosprávu a výživou zlepšiť šancu na plodnosť. To vás teraz nezaujíma, ale možno raz bude. Vedeli ste možno už vo veku týchto študentov, že sa chcete stať lekárom? Počkajte, 2007 minus 2024, je čo? 16, 17? Ja keď som bol v 3. ročníku, tak som raz cestoval s mojím otcom, on je lekár tiež, on je imunológ, alergológ a som mu povedal, že sa vám pýtal, že čo chcem teda robiť po škole, či chcem ísť na vysokú školu. Ja, že asi áno, že chcel by som byť novinár, som mu povedal. A mňa to dosť ťahalo do písania už vtedy, ale akože dosť ma vyhejtoval vtedy, že mohol by som využiť ten potenciál trošku inak, hoci ja si myslím, že aj tá novinárčina je celkom zaujímavá práca, hlavne teda v tých medicínskych vedách, lebo ja sa stretávam dosť s tými médiami, či už je to, ja neviem, že Smečko, Pravda, Denník Gen, Hospodárske noviny a rôzne iné, tak pomerne musia vedieť tí novinári už v dnešnej dobe do hĺbky tieto veci, ale teda nejakým spôsobom sme sa porozprávali o tom, že tá medicína by mohla byť fajn. Ja som tú medicínu vybral hlavne pre seba, lebo ja som bol pomerne obézne dieťa. Ja ešte vám môžem ukázať túto fotku. Máte krásny obal na tom, aby sa nepoškodila. Toto som bol ja, keď som mal nejakých 11 rokov. Mám tam, videli ste? Ukážem vám potom v telefóne. Mám takú lepšiu. A tuto som ja, keď som bol cca o vašom veku. My sme tedy pozerali, že tie roky 70. preto som mal takú ofinu. Každopádne, vtedy som mal nejakých 83 kg hmotnosť a nebolo to teda svalové hmoty. A na tú medicínu som sa prihlásil, aby som pomohol sám sebe. Prioritne. Taký trošku odklon od toho pôvodného plánu. Od ktorého? Od tej novinárčiny. No tak akože stále som tam videl tú možnosť písania, čo sa mi napokon splnilo, lebo som písal pomerne dosť článkov. V rámci PhD som písal rozhodne nejaké záverečné práce a potom som začal písať knihy, takže som to nejak sa stala taká fúzia toho. Máte aj nejaké také vlastné odporúčanie, že na čo by sa mohli vlastne tí mladí študenti zamerať pri tom výbere toho svojho budúceho povolania? A tak priority podľa mňa to, čo ich baví, že kam ich to ťahá, lebo ono to je úplne iné, že keď som bol na strednej škole, ja som bol veľmi, nie že veľmi zlý študent, bol som veľmi priemerný študent. Že mal som aj trojku niekedy, nejakú štvorku, mal som niekedy aj jednotku, hlavne z biológie, ale štvorku som mal napríklad z matematiky, čo doteraz, ako ste videli, keď som počítal 2007 minus 2024, úplne som nedobehol. A potom som mal akože cca, že dvojky, trojky, hej, že tá stredná škola mi nevyhovovala z toho dôvodu, že som bol prinútený sa učiť vtedy, keď proste sa museli učiť všetci. A to ja moc nemám rád, že keď mi niekto má hovoriť, čo mám robiť. A mne vtedy aj moja triedna povedala, že mi bude oveľa viac sedieť vysoká škola. Že tam si proste človek sa rozhodne, kedy sa chce učiť. Neviem, že či to máte tak isto, ale akože mne to vôbec nevyhovalo, že učiť sa vtedy, keď sa zrazu musí byť písomka alebo niečo. Čiže na vysokej škole som si vedel určiť, že kedy chcem ísť na skúšku, kedy chcem ísť na test a keď som proste nebol pripravený, tak ma vyrazili. Takže to vtedy nejakým spôsobom mi tak fungovalo lepšie, takýto systém vysokoškolský a zároveň na tej medicíne som sa začal učiť o tom metabolizme, o tých hormónoch, o tom, že veľmi z malej časti o výžive, naozaj, že musím povedať, že na medicíne sa veľmi málo učíme o výžive aj o fyzickej aktivite, ale v takom nejakom voľnom čase som si to doštudoval a vždy, keď z niečoho sme prebrali aspoň v časti výživu, tak som úplne otvoril všetky čakry a som sa učil, čo najviac to išlo. No a v rámci toho PhD, to bolo po škole, vlastne keď som si robil doktorát z vedy, tak tam už to bolo úplne jednoduché, lebo tam už som robil, že iba to, čo som chcel. Že tam už som sa venoval písaniu a študovaniu iba toho, čo som chcel.
A do dnešného dňa vlastne ja nepamätám si deň, keď by som neprečítal aspoň jednu štúdiu. Čo je obrovský benefit, lebo keď robíte to, čo vás baví, čo vás naplňa, ste o 10 krokov predtým ako niekto, kto robí niečo iba kvôli tomu, že musí. Akože reálne to je, že vy sa učíte alebo pracujete a je to vaša voľnočasová aktivita. Takže podľa mňa zamerať sa skôr na to, že čo ich baví, lebo tých možností momentálne tým, že máme dosť veľa internetovej komunikácie, podľa mňa je veľa. Decka vás baví, čo študujete? Dobre ste si vybrali? Hej. To zistia až budúci rok, keď budú na praxi. Dosť často u vás počúvame a čítame o medicíne dlhovekosti. Viete nám to tak nejako priblížiť, o čo ide? My sme takto, že ono si často ľudia myslia, že to je niečo také ako anti-aging, také nejaké, že to sú tí predávači tých hadov v tej fľaške, viete, že elixír mladosti. A ono to tak úplne není. Tá medicína dlhovekosti hovorí o tom, že ako sa správať ku sebe, aby sme boli prakticky celý život vitálni a mali kvalitu života. Čiže v jednoduchosti to je tak, že no typnite si, že koľko sa človek na Slovensku dožíva v plnom zdraví. Ale prosím ťa. 50 maximálne, 45 možno. Je to takto, že ženy to majú trošku dlhšie. Otázka, že prečo to tak je, môžeme si to rozobrať. Prvá vec je tá, že ženy nerobia také hlúposti ako muži v živote. Hej, proste nepochopíte niekedy naše, prečo sme sa rozhodli spraviť tú činnosť, ako sme sa rozhodli. A keď si poznáte také, že Darwinová cena? To sú také najhlúpejšie úmrtia. A akože dominujú tam muži. Hej, to je akože prvý faktor, ktorý dokáže znižovať vek dožitia a v plnom zdraví, ale všeobecne platí to, že ženy majú trošku nižšie riziko na niektoré ochorenia, podľa všetkého je to pomer tých estrogénov a testosterónu, že muži majú skôr infarkty, zomierajú skôr na infarkty, muži viac fajčia, muži viac pijú alkohol. Všeobecne. Čiže to sú tie rizikové faktory, ktoré tomu hovoria. Tie ženy sa dožijú zhruba 57 rokov v plnom zdraví na Slovensku a muži 55. A priemerný vek dožitia, aspoň zo pár rokov vzad, keď pred covidom, tak to bolo, že 73 rokov. Čiže 73 rokov sa priemerný Slovák dožije. Keď sa pozrieme na niektoré, nazvime to vyspelejšie krajiny, severské krajiny, kde síce nemajú toľko slnečného žiarenia, a možno ani prístup ku niektorým veciam, čo my prístup máme, tak aj cestu napríklad Švédsku, Fínsku, Norsku je priemerný vek dožitia v plnom zdraví, koľko si myslíte? 73, čiže keď Slovák umiera, tak nejaký Švéd alebo Nor žije ešte v plnom zdraví a majú priemerný vek dožitia, dajme tomu tých 83 rokov. Ono je to podobné jak v Amerike. V Amerike je ten vek od 80 do 85, ale zisťuje sa, že posledných 5 až 10 rokov významne sa znižuje kvalita života. Že strácajú svalovú hmotu, strácajú hybnosť, sú často odkázaní tí seniori na pomoc, čo budete aj vy. Hej, keď budete pracovať v nemocnici alebo na klinike. No a tá medicína dlhovekosti má tomu zabrániť. Má spraviť to, že investujeme do svojho zdravia, že aby sme boli veľmi dobre na tom so svojím zdravím už 30-ke, 40-ke, 50-ke, 60-ke, aby sme potom neboli odkazaní na pomoc. Hej? Že ono je, teraz vás to asi nezaujíma, ale že keď potom budete mať deti, tak zistíte, že asi by bolo fajn, keď budete mať 80 rokov, sa vedieť s vnúčatami ísť na túru do Tatier, ako ležať na posteli a čakať na hadičku. Hej, že proste to sú také maličkosti, ale reálne 5 až 10 rokov žiť tak je pomerne dosť dlho. Hej, však keď študujete, teraz ste v 2. ročníku, už to je pomerne dlhá doba, že? 1 až 2 roky študovať a predstaviť si, že by ste mali 5 až 10 rokov ležať na posteli a byť odkazaní na niekoho. Čiže tomu sa chceme nejakým spôsobom zabrániť v tej životospráve, v tej medicíne dlhovekosti a to sa dá iba tým, že proste budeme dbať na prevenciu chorób a budeme im predchádzať. A
a mali by sme byť proste fyzicky a psychicky v top kondícii. Že ja preto, že keď vidíme napríklad pitvy mladých ľudí, ktorí zomreli z nejakých externých príčin, napríklad pri autonehodách alebo proste pri čomkoľvek, čo sa stane a pozrite sa im do cievy, tak už v mladom veku vzniká ateroskleróza. Viete, čo je ateroskleróza? To je skôrňatenie tepien. Že reálne, že podľa všetkého to začne, že prvý deň, čo sa narodíme. Že prvý deň sa narodíme a už začína postupne vznikať ateroskleróza. A tie aterosklerotické plaky vydávame niekedy u 15-ročných ľudí, niekedy u 20-ročných ľudí. Čiže je to choroba, ktorá vzniká, že 30-40 rokov, kým sa prvýkrát prejaví, čo je tým infarktom alebo náhlou mozgovou príhodou. A preto si myslím, že tou prevenciou treba začať medzi 20 až 40 rokov. A akože ja som mal veľmi dlhú životosprávu do dostatočne dlhého veku. Ja keď som bol mladší, som fajčil, vo vašom veku už som začal fajčiť. Pil som pomerne dlho alkohol, keďže na medicíne je to veľmi ťažké nepiť alkohol. A patrí to medzi základné diagnózy a skúšky, ktoré prejdete, hlavne keď sa s východňarmi stretnete. A každopádne, že či by som spravil niečo inak teraz, že áno, ale vtedy som to tak nejak vnímal, čiže len viem, že sa to prejavilo na mojom tele, proste, že to telo si pamätá nejakým spôsobom a viem, že teraz to musím kompenzovať, tie roky, ktoré som sa správal ku svojmu telu a mysli nie úplne najvhodnejšie z hľadiska tej životosprávy, ale zase, čo musím povedať, že asi by som sa toľko nevedel socializovať s tými ostatnými, čiže som našiel plno kontaktov počas toho, čiže proste tak to bolo, ale tým chcem povedať, že nie sme nesmrteľní ani v tom veku a potom si to proste vyžiada nejaké konzekvencie a na tých pracujem od toho veku, kedy som sa to naučil, kedy som videl tie štúdie, videl som tých ľudí v reálnej praxi, lebo tak radím tým ľuďom, máme konzultácie, tak vidím, že čo s tými ľuďmi dokáže spraviť všeličo, hej, a to sa netýka iba fajčenia a alkoholu, to sa týka proste zlého jedla, to sa týka sedavého spôsobu života, to sa týka životu bez akékoľvek fyzickej aktivity a v chronickom strese, bez spánku, takže ono to telo si to zapamätá. Neviem, či som odpovedal na otázku, ale... Myslím, že na otázku aj na niečo viac. Vy máte na svojich pleciach úspešné projekty. Je to Centrum výživy a ponovom už aj polikliniku. Ako tieto projekty prešli takým tým nejakým vývinom od toho nejakého vášho prvotného nápadu až po tú samotnú realizáciu? No, to bolo vlastne, ja som začal písať prvé články o výžive nejakom roku 2009, kedy som bol druhák alebo tretiak na medicíne. A to je to, kde ma to ťahalo, čo som chcel robiť, vtedy to ešte nebolo tak sexy ako teraz. Teraz každý influencer, čo má aspoň 1000 followerov, už je odborný na výživu alebo na tréning. A každopádne vtedy sa tomu aj dosť lekári smiali, že keď sa nás pýtali, že čo chcete robiť, ja som niekomu povedal, že dietolog, tak ma vysmial napríklad chirurg cievny, že prečo si nevyberiem reálnu medicínu. Asi tým myslel takú, kde si zakrvavím biele ponožky každý večer na operácii, alebo kde budem 48 hodín v nočnej službe. Každopádne tá výživa a tá životospráva v tej dobe ešte bola že veľmi v plienkach. To by som chcel povedať. A ja som to chcel robiť, ja som sa chcel tomu venovať, ja som v tom chcel byť najlepší na Slovensku, preto keď som skončil školu a po tom roku, ako som bol mimo medicíny, tak som založil Centrum výživy a prihlásil som sa na PhD. A to Centrum výživy reálne začalo tak dobre fungovať nejakých 5 až 6 rokov potom, ako som ho otvoril. Čiže není to tak, že niekto otvorí niečo a zo dňa na deň mu to funguje. A teraz je to pomerne dobre zabehnutý projekt, kde už ani veľa nemusím byť v práci ja, lebo tam mám špičkových kolegov, ktorí študujú jednak aj nutričnú terapiu alebo výživu ľudí v Nitre, čo sú zaujímavé vysoké školy a z hľadiska výživy.
A poliklinika vzýšla z toho tak nejakým spôsobom logicky, lebo viem, že nezmôžem všetko a že niekedy na to budeme potrebovať aj iných expertov, či budeme potrebovať či už, ja neviem, kardiológa, gynekológa, urológa, budeme potrebovať internistu, budeme potrebovať aj fyzioterapeuta a teda, takže viem, že ten pacient potrebuje nejakú komplexnú starostlivosť, tak preto sme otvorili polikliniku. Vy máte teda bohaté sociálne siete, uverejňujete tam rôzne zaujímavosti, ale teda z vášho... Vidíš, že ste vytlačili Áno, môjho psíka, on je teraz v aute ináč. Môžem ho doniesť, keď sa nebojíte Staffordshireskej bulterie. A jedna z tých zaujímavostí je teda, ako v mytológii vznikli vampíry. Myslím si, že decka to bude možno zaujímať z toho medicínskeho hľadiska. Tak ono, ten post mal byť o porfírii, čo je ako keby čo je diagnóza, kde teraz už vieme, že človek za to nemôže. Je to problém s krvným farbivom a tie symptómy sú rôzne. Prichádza tam napríklad ku svetloplachosti, čiže boli to v minulosti ľudia, ktorí sa často báli slnečného žiarenia a vychádzali von v noci. Hej. Mohlo dochádzať ku problémom so zubami, ktoré potom tak nápadne pripomínajú ako sa volá tento film? Tá séria filmov? Twilight, áno, tých vampírov z Twilightu. A teda rôzne iné symptómy, napríklad, že sa boja cesnaku, hej, lebo ten alicín a tie iné zložky z toho cesnaku môžu tomu porfírikovi nejakým spôsobom poškodiť. Takže to bola taká ako keby zaujímavá vec, čo sa človek dopatra, že jedna choroba môže nejakým spôsobom spustiť jednu zaujímavú mytológiu, lebo vampírov pozná si každý na svete. A porfírikov nie. Môžeme teda sa pozrieť na tie benefity prírody. To boli japonské štúdie, ktoré som tam zhrnul a ide o to, že porovnávali ľudí, ktorí boli v mestskom prostredí, čiže medzi budovami, a potom ich dali do lesa a zistili, že keď boli v lese, a teda v prírode, tak sa upokojili tí ľudia, mali nižšiu tepovú frekvenciu, nižší krvný tlak a všeobecne, že nižšie tie ukazovatele nejakého stresu. Hej? Čiže ono sa špekuluje, že to je späté s tým, že ešte stále ten náš genóm nejaký, to čo máme v sebe, čo nám určuje všetko to, čo sa potom s nami deje počas života, že je zvyknuté na voľnú prírodu. Že reálne sme ešte stále, no možno v civilizácii žijeme posledných, dajme tomu 1000 rokov, hej. To je stále málo oproti tomu, koľko sa vyvíjal náš genom. A preto podľa všetkého sa cíti to telo pokojnejšie a je to v šťastí aj také paradoxné, lebo vo voľnej prírode je viac rôznych stresorov, ktoré nás môžu potenciálne zabiť, hej, akože sú tam rôzne šelmy, rôzni predátori. Ale aj cez to vyzerá tak, že my v prírode sa vieme upokojiť. Čiže tam sa zisťuje, že by sme mali tráviť viac času v prírode a čo je zaujímavé z tých štúdií, že tí ľudia, ktorých dali najprv že do prírody a potom ich dali do mestskej, do nejakej akože mestskej kultúry, tak znova sa im tie ukazovatele zhoršili. Čiže mali by sme vedieť oddychovať a športovať, alebo aspoň sa hýbať a možno meditovať, dýchať a rozmýšľať aj v prírode. To je to, čo som tým chcel povedať týmto postom. Potom tam máme, prečo keď sme chorí, tak máme väčšiu chuť na sladké. Hej, je tam popísaných viacero mechanizmov, ktoré môžu spúšťať tú chuť na cukor. Jeden z tých mechanizmov je to, že sa nám zvyšuje teplota, zvyšuje sa nám metabolizmus, tým pádom telo práhne po jednoduchej energie. A jednoduchou energiou je čo? Hej, čiže cukor. A potom imunitný systém bojuje s nejakými infektami, či už sú baktérie, vírusy alebo čokoľvek a na to potrebuje tú jednoduchú formu energie, znova čo je cukor, hej. A
a chce si šetriť aj bielkoviny a bielkoviny sa dokážu premeniť na cukor, preto tým, že si chce šetriť, tak chce tú energiu dodať radšej z cukru, aby si tie bielkoviny nemuselo to telo vlastne žrať. Čiže je tam viacero tých aspektov, čo sa deje počas tej choroby a samozrejme existuje, myslím, že to nebolo v tomto poste, ale existuje taký nejaký emočný komfort toho človeka, že teraz sa cítim zle, nemám sa dobre, tak mám chuť na sladké, lebo to mi spraví nejaký komfort. Potom tam boli tie špeciálne zavaraniny. To bolo také celkom zaujímavé podľa mňa, že sa teda spájajú s tou rakovinou žalúdka. Hej, čo musím povedať je, že spojitosť nerovná sa príčinnosť. Veľmi v jednoduchosti. Predstavte si, že fajčenie spôsobuje rakovinu plúc. V tom sa asi zhodneme všetci. Hej, to už na to máme pomerne dosť dát. A teraz, že to je tá príčinnosť, že niečo spôsobuje niečo. A keď máme, že konzumácia zavaranín je spájaná s rakovinou žalúdka, tak to je len niečo, čo nám neukazuje, že určitosťou tie zavaraniny spôsobujú, ale možno niečo, čo v tých zavaraninách je. Môže to byť napríklad sol. Môže to byť nejaká iná látka, ktorá tam môže byť a môže spôsobovať tú rakovinu žalúdka. Alebo, že niekto, kto je aj zavaraniny, zároveň počas toho jedáva aj klobásy. A tým pádom ľudia, ktorí jedia viac zavaranín, môžu to byť spájené. Ale ako keby, a úplne v jednoduchosti, čo je, že spojitosť a nedá nám to žiadnu príčinnosť, je, že počas leta býva viac vražd. To je štatistika. A počas leta sa predá aj viac zmrzliny. Hej? A teraz tam je krásna korelácia, keby ste si pozreli graf, že čím viac sa predá zmrzliny, tým viac vražd sa udeje. Neznamená to však to, že vraždy spôsobujú predaj zmrzliny, alebo že predaj zmrzliny spôsobuje zvýšené množstva vražd. Jo, to je proste korelácia. Lebo nejaká korelácia hovorí o tom, že odkedy sa narodil Justin Bieber, odtedy je viac ľudí na Facebooku. Alebo že odtedy, neviem, či bol vtedy založený Facebook, a nemyslím, že on za to môže. Hej? Čiže za to môže ten Zuckerberg. No, čiže tie korelácie sú také, že vždy sa na to treba nejakým spôsobom aj pozrieť na tie štúdie, ale áno, vyzerá to tak, že tam to sa volá, že hazard ratio, ktoré vzniká akože, že koľko násobne zvýšené riziko, to bolo cez 3 u tých ľudí, ktorí jedávali pravidelné zavaraniny. Čiže preto som aj ten post dal, že je to pomerne solidná štúdia, ktorá mi hovorí o tom, že ak si chcem dať zavaraniny, tak podľa všetko, a mám predispozíciu na rakovinu žalúdka, mal by som ich, keď si ich dám, tak dať si ich aj s nejakou inou zeleninou, napríklad menej spracovanou, a nedávať si k tomu možno klobásu, alebo dať si ich raz za čas. A teda posledný ten pes, akým spôsobom sa dokáže taký psík spájať s tým lepším zdravím? No, skúsim zapojiť do toho študentov, že či na to prídu so mnou. Čo môže spôsobovať pes na to, aby sa človeku zlepšilo zdravie? Viac pohybu, presne tak. Sú štatistiky, ktoré o tom jednoznačne hovoria. Aj u seniorov, ktorí si nejakým spôsobom zabezpečia psa, tak majú viac krokov. A my vieme, že viac krokov denne robí oveľa nižšiu úmrtnosť. Dokonca, keby si pozerali obrovskú štatistiku, takže ľudia, ktorí robia 3500 krokov a menej, majú o 40% vyššie riziko úmrtnosti na akúkoľvek príčinu, ako tí, ktorí robia 5008 krokov a viac. Viete, aký je rozdiel medzi 3500 a 5800 krokov? Správne rozmýšľate, je to 2300, ak som to dobre vypočítal opäť. A 2300 krokov to je, že vyvenčíte psa tak, že sa možno ani nepokadí. To je proste krátka prechádzka. Hej. A ten pes naozaj spraví denne, mne spravil myslím, že okolo 4000 krokov. Navyše, každý deň, odkedy ho mám. Akým najväčším mýtom v oblasti stravovania veríme? No to je bolo nadlho. Je toho kopec, akože viem, že sa veľa vecí recykluje, že každých 10-20 rokov sa recyklujú zase nejaké
nejaké nové veci, nové mýty, teraz akože čo je Možno také tie najaktuálnejšie. najaktuálnejšie podľa mňa carnivore dieta. Počuli ste o carnivore diete? Carnivore dieta, v Amerike je to veľmi populárne, už to prichádza aj ku nám, že tá teória je taká, ktorá ide úplne naopak toho, čo hovoríme pomerne dlho, že carnivore dieta hovorí, že živočíšne zdroje potravy sú najzdravšie pre človeka a rastlinné škodia. Že zelenina obsahuje antinutrienty, ktoré mi zabraňujú strebávaniu živín a ničia moje telo, ničia moje bunky. Naopak, keď si dám mäso, keď si dám iba vajcia, keď si dám iba vajcia s maslom, keď si dám iba mliečne, nepasterizované oni, dokonca mliečne nepasterizované mlieko alebo mliečne výrobky, tak to vylieči moje telo. A žiaľ Bohu, naskočilo do toho pomerne dosť ľudí a v Amerike už majú nejakých takých tých karnivoristov, ktorí prichádzajú s infarktami a nahnecenými mozgovými príhodami, lebo my vieme, že nasýtené tuky, ktoré sú najmä v mese, najmä v mliečnych potravinách, najmä v vajíčkach, pomerne významne zhoršujú ten zlý cholesterol a tým pádom aj riziko takýchto problémov. A to sú nereálne ľudia, ktorí majú 40-45 rokov. A v 45 rokov dostať náhlucenú mozgovú príhodu a nevedieť pohnúť jednou časťou tela nie je nič moc. Čiže je to pomerne veľmi hazardujúca dieta so zdravím ľudí a nikto zatiaľ nechápe, ako sa to mohlo dostať tak do popularity, lebo vegánstvo, akože to pomerne vieme, hej, že prečo, lebo už nejaké štúdie na to boli, ale na carnivore diety žiadne štúdie nie sú, aj cez to pomerne dosť ľudí to oslovilo. Ja si myslím, že je to tým, že to je také, že antisystémové, že ten systém hovorí, že tí vedci hovoria, že jedzte veľa zeleniny a ovocia a ľudia chceli, že a práve je to naopak. Že to je veľmi zaujímavé. Lebo akože pre koho je zaujímavé počuť odporúčania, že jedzte viac zeleniny a ovocia. To už všetci počuli. A možno taký ten váš tip, že čo zaradiť do toho jedálnička pre také nejaké zdravšie, pre taký zdravší život? No, tak akože podľa mňa je to pomerne jednoduché, že mať čo najviac nespracovaných potravín alebo minimálne spracovaných potravín a či už sú to z rastlinných alebo živočíšnych zdrojov, ideálne z obidvoch a preferovanie rastlinných, tak vtedy človek nespraví zle. Ja tvrdím, že veľa ľudí sa chce hádať o rôznych dietách a o tom, že koľko sacharidov, koľko tukov, no je to prakticky jedno. My tie štúdie máme, že keď človek si drží dostatok bielkovín, dostatok vlákniny v strave, má rozumné množstvo kalórií, čiže nepriberá, alebo nechudne, lebo však aj jedno, aj druhé môže byť za určitých okolností zlé. Keď má niekto napríklad podvýživu a má minimálne spracované tie potraviny, tak už robí 99% lepšie ako bežný človek. Naozaj tie ultra spracované potraviny, ako sú, môžu byť, rastlinné zdroje môžu byť ultra spracované, hranolky, hej? To je zemiak vypražaný v slnečnicovom oleji, to je iba rastlinná strava. To je vegan friendly, hej? Ale keď zjem kilo hranoliek každý deň, asi to nebude najlepšie pre moje zdravie. Takisto, ako spracované, môžu byť živočíšne zdroje, hej? Že môžem si dať, ja neviem, konzervu s lančmitom. Hej? Čiže, ale zase naopak si môžem dať, ja neviem, varený zemiak, a k tomu si viem dať nejaký šetrne spracovaný hovädzí steak alebo kuracie prsia. A to už je rozdiel, hej? Čiže ani nehovoriť furt o tom, že tie rastlinné živočíšne a koľko tukov, koľko sacharidov, ale nech ľudia spĺňajú aspoň tieto 4 kritériá a budú mať v pohode stravu. Čiže tak vyváženie a nespracované. Nepoviem nič šokantné. Jasne. Čo si ja myslím, že jeme málo na Slovensku a bola to aj tradícia a proste odišlo to sú strukoviny. Hej, že veľmi často viem, že keď moja prababka, ktorá proste prežila 2 vojny, tak oni mali, že gro potravín, čo sa u nich jedlo, keď bola chudoba, keď bola vojna, že kapusta, strukoviny a obilninové kaše. A toto sa reálne točilo stále dokola, raz za čas, raz za týždeň, raz za 2, tam bolo nejaké mäso, raz za čas tam bolo nejaké mliečne potraviny, vajíčka samozrejme, ale na tom sa nejakým spôsobom vychovali naše slovenské babky. Niektorí sú teda v podstate naučení žiť, stravovať sa tak nejako zdravšie, niektorí sú možno zvyknutí aj tú nezdravšiu stravu konzumovať.
dokáže telo nejako vidieť tie rozdiely v tom, že keď prejde z tej nezdravšej, sa zrazu rozhodne stravovať tak nejako lepšie, či nejako trvá tomu telu, kým sa tak nejako dokáže preprogramovať? Ono podľa všetkého za tým stojí, okrem nejakých našich centier mozgu, to sú tie centra odmeňovania sa a centra nasýtenia, ktoré vedia byť ovplyvnené týmto, tak stojí za to aj zmena mikrobioty, čiže črevného mikrobiomu. Počuli ste niekedy črevný mikrobióm? Nikdy? Črevný mikrobióm to je, že my máme v čreve nejaké baktérie, vírusy a plesne, áno, máme, ktoré sú nejakým spôsobom s nami symbiotické, čiže nám pomáhajú, či už strávením, či už s imunitným systémom, či už s rizikom depresie napríklad, to všetko za to s tým je úzko spätý črevný mikrobióm. A zistuje sa, že to, čím ho krmíme, tak to nám tam vyrastie. Ono v skutočnosti, kebyže si spočítame takú šialenú štatistiku, že my máme v tele viac buniek cudzorodých ako našich. Že v našom tele je viac buniek bakteriálnych ako našich reálne. Čiže to je otázka toho, že kto vedie to naše telo. Čiže ty to vlastne si to, čo ješ, chytá nejaký Platí to určite. A nielen to, čo jem, lebo vieme, že ten črevný mikrobióm ovplyvňuje aj spánok, čiže ľudia, ktorí majú že menej spánku, už sú také krásne štúdie, kde sa zisťuje, že tie baktérie, ktoré sú prospešné, tak sa znižujú a premnožia sa tam tie, ktoré, alebo že vydominujú tie pozitívne, tie, ktoré sú tie negatívnejšie na zdravie. Fyzická aktivita, že keď je jej málo, tak sa nemnožia tie pozitívne baktérie, ktoré mi tam robia benefity pre celé telo, a naopak sa mi tam množia tie, ktoré mi môžu poškodiť telo. A takisto aj keď je že príliš veľa aktivity, ktorú nezregenerujú. Čiže tých faktorov je pomerne dosť a všetko so všetkým súvisí. V dnešnej dobe je dosť populárny aj taký ten názor o sebaláske k svojmu telu, takému, aké je, že v podstate aj ten nejaký obézny človek môže byť zdravý. Nie je to tak trošku pritiahnuté už za vlasy, že v podstate tá obezita ako obezita, že určite má každá nejaký vplyv negatívny na to zdravie? Ono je to tak, že ja tvrdím, že každý by sa mal mať rád za akýkoľvek okolností, ale mal by vedieť, že možno nejaký stav môjho tela a mysle nie je v tom momente zdravý a mal by sa na ňom pracovať. Čiže ja keď som mal problémy s obezitou, tak proste som si zrazu povedal, že toto asi nebude fajn a mal by som to riešiť. Vtedy ma nezaujímalo zdravie, vtedy ma zaujímalo, že či sa budem páčiť babám, hej. Čiže to bolo úplne, že iná priorita, ako by som mal teraz, hej, že chcem byť zdravý. Tak vtedy som si povedal, že asi si ľahšie nájdem frajerku, keď proste nebudem mať 83 kg. To som si vtedy povedal, ako 14-ročný chlapec. A preto som začal so sebou niečo robiť. A stále si myslím, že tá láska k sebe tam musí byť, len nemyslím si, že je láska k sebe, keď niekto očividne je chorý, môže byť chorý v 15, 20, 25 rokoch, obmedzuje mu to kvalitu života, ale že presvedčí sa o tom, že toto je sebaláska. Že sebaláska je, že zároveň to, že viem, čo musím so sebou spraviť, lebo proste momentálne nie som na tom zdravotne najlepšie. Čiže to je súčasť toho. My poznáme také pojmy, že metabolicky zdravá a metabolicky nezdravá obezita. Metabolicky zdravá obezita znamená, že niekto je obezný, športuje a môže byť zdravý. My z tých pozorovacích štúdií, kde ich pozorujú že dlhé roky, vidíme, že je to často iba otázka nejakej že časovej bomby, kedy raz vybuchne a raz ten človek sa stane metabolicky nezdravý. Čiže momentálne, ja som mal o tom aj podcast jeden, že neexistuje metabolicky zdravá obezita, lebo proste z dlhodobého hľadiska sa to koniec koncov stane, že ten človek začne byť metabolicky nezdravý. Ale čo môžeme povedať, že my máme nejaký podkožný tuk, máme nejaký orgánový tuk. O tom ste počuli? Že niekto má napríklad stukovateľnú pečeň. To je ten orgánový tuk. A podkožný tuk je proste zásobná forma energie. On nie je nejak extrémne hormonálne aktívny, naopak ten orgánový tuk je aktívny hormonálne. Čo ja môžem povedať z mojej praxe, že často, keď príde niekto, kto má problémy už od detstva s obezitou, tak má viac toho akého tuku?
podkožného tuku, lebo do puberty sa množia tukové bunky a tým pádom ich má ten človek veľa a vedia sa pomerne dobre nafúkovať. A tým pádom vydávam často ľudí, ktorí majú, že muž má 30% tuku, žena má 40% tuku, ale ten tuk je hlavne podkožný a metabolicky je zdravý ešte ten človek. Naopak vydávame často taký typický, že futbalista, hej, v detstve, najlepší útočník v dedine, futbalový teda samozrejme, útočník a proste má 3% tuku celý život a potom príde do mesta, sadne si do kancelárie v korporáte, potrebuje vybudovať kariéru, tak si objednáva pizzu, hamburger, mekáče, všeličo a nehybe sa zrazu, hej, že z toho pohybu, ktorý mal predtým na tréningoch, zrazu nemá žiadny pohyb, sedí na nejakej stoličke a príde mi taký človek a on reálne môže mať muž 25% tuku, čo je že mierna nadváha, žena môže mať 34-35% tuku, čo je tiež mierna nadváha a oni sú už metabolicky nezdraví. Oni prídu, že majú už cukor hraničný s cukrovkou, prídu, že majú 150 na 100 tlak, prídu, že majú vysoký cholesterol a už vtedy sú metabolicky nezdraví, už majú vysoké riziko pre svoje zdravie. Čiže áno, že ten podkožný tuk je oveľa menej rizikový a prečo sa to tomu futbalistovi stane, je to, že on nemá rozmnožené tie tukové bunky ako to dieťa, ktoré bolo tučné. Čiže on keď začne priberať, tak tie podkožné bunky už sa vedia iba nafúknuť, on ich má zopár, keďže mal 3% tuku a to telo si nájde cestu, kde tvoríte tukové bunky a začne si ich tvoriť v okolí orgánov a ten tuk sa ukladá aj priamo v orgánoch, čo zhoršuje funkciu celého tela. Takže keď stukováte na pečeň, tak tá pečeň nefunguje správne. To vidíme na tých husiach, ktoré vykrmujeme, aby sme z nich mali potom lokše plnené. A čo také počítanie kalórií? Má to nejaký zmysel? Za mňa je to dobrý sluhaslý pán. Hej, čiže to počítanie kalórií je také, že keď som od toho závislý a zrazu mi nevyjde kalorická tabuľka jeden deň a som z toho v strese, tak to není dobrý sluha. Je to dobrý sluha niekedy, že keď si chcem odtrekovať, odsledovať si, že koľko reálne som spálil kalórií a koľko reálne som prijal kalórií. Keď si chcem spraviť túto rovnováhu, lebo chudnutie, priberanie, udržanie hmotnosti je vždy, či zjem a spálim viac alebo menej kalórií. To proste, tak nežijeme správne, hej? Nežijeme zo vzduchu a priberáme z kalórií. Proste to je fyzika. Ja by som možno spomenula taký fenomén raňajkový. Sú teda dve skupiny ľudí. Tí, ktorí tvrdia, že raňajky sú taký nejaký základ dňa a bez neho v podstate ten deň nemôže začať. A potom sú tí, ktorí tvrdia, že vynechávať raňajky je v poriadku, keď sa akože to tak telo cíti. Na ktorej strane ste vy? Takto, že štúdie, ktoré máme, to sú tie korelačné, že spojitosť, že vieme, že ľudia, ktorí raňajkujú pravidelne, sú zdravší. Majú menej infarktov, náhlicený mozgový príhod, majú menej niektorých druhov rakoviny, majú menej niektorých neurodegeneratívnych ochorení, majú menej obezity, ktorá je s tým úzko spätá s týmto všetkým. Ale je to otázka toho, že tí ľudia majú aj ako keby, že aj inú disciplínu, možno do toho športu, možno proste tá strava je pre nich priorita a priority sú, že musím sa naraňajkovať každý deň, začať nejakým spôsobom to ráno. Štatisticky horšie vychádzajú tí ľudia, ktorí neraňajkujú preto, lebo to sú často tí, ktorí majú stresové zamestnanie, nestíhajú a potom jedia halabala, nemajú žiadny systém a jedia hlúposti. Čiže na toto sa musíme pozrieť. Keď niekto má naprogramované, že neraňajkujem, lebo mi vtedy nechutí alebo nestíham, ale ostatné jedlá sú vyvážené a robí to dlhodobo a stále, tak si dovolím povedať, že môže aj neraňajkovať. Tie dáta o tom máme. Ja sa snažím druhú väčšinu ľudí naučiť raňajkovať, lebo to v nich vybuduje aj tú disciplínu a ten vzťah k jedlu. Čiže zároveň môžeme povedať to, že keď majú na raňajky tí ľudia dostatok energie, čiže dostatok kalórií príjmu a dostatok bielkovín, tak menej maškrtia po obede. Často vydávam, keď počúvam tú anamnézu s tým človekom, že ráno nestíham jesť, nechutí mi a potom po obede alebo večer prídem z práce, dostane sa do takéhoto svojho prostredia, a vtedy ide halabala, hlava, nehlava, 1500-2000 kalórií. A vtedy je tá otázka toho, že čo niekomu vyhovuje
a čo ho dotiahne do lepšieho zdravia. Lebo keď mi niekto povie, že mne nechutí jesť, mne to takto vyhovuje, ale sedí predo mnou chorý človek, ktorý potrebuje zlepšiť svoje zdravie, tak mi povie, že asi mu to nevyhovuje. A musíme niečo zlepšiť. Ten stres teda vplýva celkovo aj na to stravovanie, aj na to zdravie. Rozhodne aj, že stres často kompenzujeme potom nejakým jedením. Niektorí ľudia, že priamo počas stresu sa musia najesť, aby sa ukludnili, a niekto to nedokáže, že počas stresu nezje nič, ale potom to odkompenzuje, keď ten stres odíde. Hej, čiže stres, alebo hormóny stresu nám robia to, že skôr maškrtíme, že máme chuť viac na sladké, viac na cukor s tukom, na také, že kaloricky denzné potraviny, ktoré majú málo gramov a veľa kalórií. Čiže rozhodne môžeme povedať, že nás to vedie do priberania. Vy spolupracujete teda s rôznymi odbornými lekármi, aj takými vysoko postavenými. Máte množstvo chvály nielen od nich, ale aj od takých bežných ľudí, ktorí nie sú z toho lekárskeho prostredia. Ako sa dá fungovať v takomto svete tej lekárskej slávy? Úplne normálne. Je to náročné? Úplne normálne. Ja sa snažím byť takým istým človekom, ako som bol, keď som mal 18, 20, 25 rokov. Je to podľa mňa o tých hodnotách, ako má človek nastavené tie hodnoty, že neviem, akože ja si dovolím povedať, že mňa vôbec nezmenilo to, že som, ja neviem, napísal úspešné knihy, alebo že chodím po médiách, že čokoľvek, proste nemyslím si, že ma to zmenilo. Čiže podľa mňa je to iba o tých hodnotách, ako má človek nastavené. Že proste pre mňa, ja potrebujem k životu pomerne málo, a keď si proste zašportujem v ten deň a som so svojou rodinou a so svojím psom, tak akože ak som zdravý, tak to je taký ten základ, čo potrebujem. Že určite na mňa, že som pomerne rezistentný na také niečo, že keď mi niekto povie, že videl som ťa v telke, akože povie, že super, ďakujem, že si ma pozrel, ale... A stretávate sa aj s takým opačným prípadom, s nejakou možno kritikou, ale nemyslím teraz takú tú konštruktívnu, tu človek berie v pohode, ale s takouto možno nejakou nevysvetlenou, neopodstatnenou. Určite, ale to akože to je bežné, tak ja neviem, že na Instagrame mám cca 30 000 ľudí, ktorí to sledujú, čiže to máte futbalový štadión, vždy sa tam nájde niekto, kto vám niečo napíše, pomerne už pri každom poste, ale to často pramení u tých ľudí z nejakých komplexov, traum z minulosti, s tým, že si neveria, alebo že možno niečo závidia, čiže netreba to tak brať a je to často, že nie je to môj problém, ale problém tých ľudí. Tak to beriem ja. Ak to nie je konštruktívne. Jasné. No. Z mojej strany je to v podstate všetko. A Ľudia sa nech sa pýtajú, lebo som tu pre vás, takže keď vás niečo zaujíma z výživy, z medicíny... Ak ste si nejaké otázky premysleli, tak sa nehambite. Nehambite sa. Zíde sa vám to do budúcnosti určite. Všetci vedia všetko o výžive. Ja sa spýtam, môžem? Jasné. Čo hovoríte na prerušovaný plod? Že to je jedna z pomerne jednoduchých ciest, ako znížiť kalorický príjem. Veľa takých tých všelijakých biohackerov a takých tých wellness influencerov hovorí o tom, že to pomaluje starnutie a lieči to bunky a neviem čo. O tom nemáme prakticky žiadne dáta na ľuďoch, keď tak na bunkových kultúrach. A je takto, že pre mňa je to super možnosť, že super zbraň v zásobníku na zníženie kalorického príjmu, lebo niekedy je ťažké, napríklad keď máš seniora, tak je ťažké mu vysvetľovať omega-3 masné kyseliny a proste, že čo je zdroj bielkovín, čo je zdroj tukov. A keď vidím u neho, že mu pomôže, keď schudne, tak niekedy mi povie, že ja teda jem raňajky, ale že vôbec ich nepotrebujem. A poviem, že dobre, tak keď nedáme tie raňajky, viete bez nich fungovať? A on povie, že viem. A nemusí to byť senior, môže to byť malý človek. A reálne tak vie fungovať. A zrazu má o 600-800 kalórií menej denne a schudne mi 20-30 kg za 3 roky, tak akože stane sa metabolicky zdravším, len to musí byť jeho režim.
a je to pomerne jednoduché, že nič nemusel sa naučiť o tej výžive, iba proste nemá raňajky, alebo nemá večeru. Hej? Čiže máme takých klientov, ktorí že dlhodobo vedia, že desiatky kil zhodiť na prerušovanom pôste a fungovať. Čiže je to ľahké, takisto ako je to proste je to možnosť taká istá, ako znížiť kalorické hodnoty všetkých porcií. Hej? Že zrazu si nedám 2 kopčeky ríže, ale iba jednu. A nedám si 3, dám si 2. A na raňajky si nedám 4 lyžece ovsených vločiek, ale dám si 3. Hej? Že to je to znižovanie v každej porcii. Alebo, že ďalšia možnosť je znížiť nejakú živinu, čiže nebudem si kúpovať plnotučné tvarohy a jogurty a mlieko, ale nízkotučné a zrazu to kaloricky ušetrí 400-500 kalórií za deň. Alebo naopak niekto prestane jesť prílohy, hej? Čo to není žiadna magia, proste prestal jesť prílohy, znížil kalorický príjem. Čiže je to jedna z možností, ako znižiť kalorický príjem pomerne jednoducho. Lebo oni hovoria, že môžete jesť všetko. To není tak. Lebo reálne máme štúdie, kde porovnávali, že izokaloricky, čiže toľko isto kaloricky prijal niekto na fastingu a na normálnej diete a neboli tam žiadne rozdiely. Čiže keď niekto počas tých 8 hodín zje, čo je ten štandardný režim, že 8 hodín jem, 16 hodín nejem a zje toľko kalórií, ako by bol v bilancii, že ani nepriberá a nechudne, tak nebude chudnúť. Nemáte teda naozaj nikto nič? No nech sa páči. Že sa zapýtať, že či je pravda, že celozrné potraviny sú zdravšie a je to otázka detailov. Čiže ja môžem mať, že najlepší celozrnný chlieb, slatinský, 100% celozrný, ktorý si natrem takouto vrstvou masla, hodím si na to 6 šulcov klobásy a nedám si k tomu žiadnu zeleninu. Vedľa toho si môžem dať biely rožok, ktorý si natrem tenkou vrstvou, ja neviem, lučiny, alebo nejakej rastlinnej lumpernátierky, dám si na to chudú kuraciu šunku a kopec zeleniny. Čo bude lepšie? Jasné, že to druhé. A takisto to viem spraviť s cestovinami, že spravím si tip-top celozrné cestoviny, ale proste plávajú v oleji v syrovej omáčke a sladine. Alebo si spravím proste biele cestoviny, dám si na to paradajkovú omáčku, dám si k tomu kuracie prsia, trošku parmezánu a paradajky a bazálku a neviem čo, tak proste budú lepšie tie necelozrné. Aj chuťovo. Jo. Ale dobrá otázka. Áno. A videla som, že ste zapojení do tej lacnej nakopávačky. Chcem sa spýtať, že akú tam máte výuhol. Ja som tam robil nejaké videá, plus nejaké jedálničky som konzultovali a čiže v rámci tohto som tam nejak pomáhal s tou výživou. To je akože projekt Fidlavie, to sú moji kamoši, čiže ja som im pomohol v tom, že asi Maroša Molnára poznáte z telky, tak to je môj kamoš, my bývame pomerne blízko seba, takže chodíme spolu venčiť psy, len ten môj má o polovicu kratšie nohy ako jeho, on má chrta závodného, čiže môj pes ho vie akože reálne, že keď uteká, tak ho proste podíde do podného. Čiže môj pes je pomerne viac unavený po tých prechádzkach ako on. Ale teda akože to sú takí, že kamoši, čiže tak si nejakým spôsobom pomáhame v tých projektoch. A hovorí sa, že vodu kaže víno pije, že či máte aj vy také nejaké dni? Ale práve, že ja, keď si prečítate moju knihu, ja tam hovorím strašne veľa o mojich failoch, ktoré som spravil a ktoré stále robím a stále hovorím o tom, že život je o rovnováhe, hej, že proste ja keď dostanem chuť si dať pizzu, tak si ju dám a nemám z toho žiadne výčitky a viem, že na to, aby som pribral kilo tuku, potrebujem 7700 kalórií, kilo tukového tkaniva, tak, 7700 kalórií, lebo kilo tuku je 9000 kalórií a tá pizza má, ja neviem, 800 kalórií a ten zvyšok jedla počas dňa, keď mám proste tip-top a ešte idem si zašportovať, tak to reálne nemá akože nič. Mi to ani so zdravím, ani s priberaním skúdnutím nespraví. Čiže áno, že mám občas chute si dať niečo takéto, raz za čas si dám nejaký koláč. Teraz som mal taký, že dlhší beh, 12 km som behal a došiel som ku svokre a mala tam mafiny mrkové a zjedol som ich 9, hej.
ale viem, že proste, že som to natankoval, to, čo som spálil, hej, že je to naozaj o tom, že ja to slušne poviem, že nepokakať sa z toho, z tej výživy, že fakt také tie otázky, že a toto ty môžeš, alebo že a tuto sa nepovieš, že ťa niekto odfotí a že nebojím sa, lebo proste o tom je život. Dali by ste sa nahovoriť aj na také učenie takýchto mladých ľudí? Na učenie mladých ľudí? Učil som fyzioterapeutov výživu, dietológiu, to je že stredná zdravotnícka škola Draxlerova v Trnave. Tam som to robil koľko, 2 alebo 3 roky. Bolo to veľmi fajn, momentálne mi to časové možnosti nedovolujú, ale akože kebyže mi dovolujú, určite by som bol za, hej, že teraz gros trávim času na poliklinike, keďže tam plním funkciu medicínskeho riaditeľa, tak to tam starám aj o ľudí, aj o našich lekárov, takže zožere to pomerne dosť času, ale musel som selektovať, lebo chcem byť aj veľa s rodinou do toho, ale hej, že veľmi sa teším, keď taký ten prvotný, taká časová tieseň odíde a dcera už bude chodiť do škôlky, čo bude ďalší game changer pre mňa, tak určite si priložím zase nejaké projekty. Tam sú otázky? Môžeme ísť na to. Či donesiete aj toho psa. Idem pre neho. Ak môžem ho sem doniesť. On je akože strašne zlatý, on olizuje iba. Kým budeme čakať, tak ja vám odporúčim, pán Bayer má aj svoj vlastný podcast, volá sa Mudrovačka. Rozoberá tam rôzne témy zo sveta medicíny, zdravia, životosprávy, výživy, takže ak vás dnešná beseda zaujala, tak určite odporúčam, aby ste si túto Mudrovačku na internete našli a možno tam nájdete nejaké otázky, odpovede, ktoré vás budú zaujímať. On študoval ako kanisterapeut ináč a on za chvíľu zhodí toto, keby si chceli vedieť. Takže držte potom ten tripod. On ide totiž to na injekciu do klbu, pozrite naspäť do Trenčína. On iba vyzerá ako zabijak, on je strašne, má veľkú hlavu, no. A odázočka. Či je to pravda, že by sa nemal večer aj po 6 hodine, alebo že je opäť z toho? No tiež je to otázka toho režimu, aký mám. Keď idem napríklad že cvičiť o 6 a potom docvičím, tak asi je lepšie zregenerovať to telo, dať si niečo, čiže je v pohode si dať o 7, 8 nejaké jedlo, hej. To, čo to môže spraviť, je napríklad, že zmenší toto okno, kedy jem, že keď si dám o 6 posledné jedlo, tak to zníži to okno, kedy jem a tým pádom je štatisticky väčšia šanca, že znížim príjem kalórií a z toho tí ľudia chudnú. A čo mi to môže ešte pomôcť, že niektorí ľudia reagujú veľmi zle, keď sa najedia pred spánkom. Hej, že sú plní, nevedia znižiť dostatočne teplotu, dostať sa do hlbokých fáz spánku a vtedy to môže reálne pomôcť. Ja viem, že ja si môžem dať posledné jedlo tuhé 3 až 4 hodiny pred spánkom, lebo ináč sa mi zle zdá spáva. A keď mladý človek, tak v našom veku ešte chce vyvíja a rastie do celého. My sme sa oddelili. Či je v poriadku, keď napríklad zje viac ako dospelý človek za deň? Rozhodne, lebo je to rozvíjajúci sa organizmus. A na to sú aj iné tabulky, kde sa podľa veku určuje kalorický príjem. Takže rozhodne mladý človek, ako ste vy, môže zjesť viac kalórií ako starý človek, ako som ja. Máte ešte niekto niečo? Dajte v kľude. Ľudne, vôbec sa nehambíte. Robíte aktívne nejaký šport? Robím takto, že šport, nerobím šport profesionálne, žiadny, lebo na to nemám čas, ale venujem sa, že čím som starší, tak tým väčšiemu spektru rôznych športových aktivít. Čiže, čo robím teraz?
behávam pomerne dosť, cvičím silový tréning, akože s činkami. A ja, keď som bol mladší, tak som aj súťažil v crossfite, tak amatérsky, akože na Slovensku sa to nedá inak ako amatérsky, ale to bola taká príjemná činnosť, lebo to je, že cvičí človek aj s váhami a zároveň sa zadýcha pri tom, to ma veľmi baví. A sú tam rôzne také veci, že gymnastika, vspieranie a švihadlo a beh a teda. Čiže to aj sa snažím doteraz, že tak akože úplne oklieštenie ale robiť. A mám bicykel, ktorý som už 2 roky moc nevytiahol, lebo to zistíte potom, keď sa vám narodia deti, že je tam menej času na takéto aktivity, ale mám ho tam pripravený na sezónu 2025. A bicykel je skvelý šport, lebo je pomerne ľahký na techniku. Beh je pomerne ťažký na techniku a ešte čo robím je také, že paličkovanie do kopca. Ja tam, kde bývam, ja tam mám taký pomerne veľký stupak, kopec, ktorý vybehnem, ale potom som mŕtvý, takže to paličkujem. Chystáte aj nejakú ďalšiu knižku v budúcnosti ešte? Chystám, ale ešte o tom nemôžem hovoriť. Ale chcel by som vydať aj tento rok knižku, trošku inú, ako som vydal tú poslednú, alebo že inú knižku, ako som vydal doteraz, ale pracuje sa na to. Takže sa ešte napíš. Áno, a dokonca je dosť pravdepodobné, že tento rok pod novým vydavateľstvom vyjde aj iný autor. A myslím si, že keď to vyjde, tak to bude, že strašne skvelá téma. Super, tak sa tešíme. Ak už nikto nič nemáte, tak mi neukradnete psa. Bereme sa domov. tak vravím, určite odporúčam tú mudrovačku, možno tam nájdete odpovede na nejaké svoje vlastné otázky, ktoré vás teraz nenakladajú. A ja by som sa teda len poďakovala za to, že ste prišli, za to, že vy ste prišli, prijali pozvanie a myslím si, že si to zaslúži veľký potlesk.